diváci, vitajte opäť pri sledovaní Godzone magazínu, ktorý vám dnes prinesie to najlepšie z roku 2014. Keďže naša relácia je nízkorozpočtová, ale o to akčnejšia, naše prenosné štúdio sme si dnes rozložili na Kováčovskom rybníku, ktorý vďaka Pánu Bohu zamrzol do takej miery, že na ňom môžeme stať ja, Ivo, Peťo aj Katka. Priatelia, v tejto chvíli vám prinášame zostrih z roku 2014 a to najlepšie, čo sa urodilo v záhrade Godzone magazínu počas celého roka, takže sa pripravte, pohodlne sa usadte. Jedinou chybičkou krásy tohto zostrihu, že je príliš krátky, takže si ho poriadne užite. To, čo za malú chvíľu uvidíte, je kompilácia tých najlepších legendárnych OUJE príchodov. Všetko to začalo v zime jednou nevinnou jazdou na žltom bicykli, ktorou sme odštartovali všetky príchody v roku 2014 do Godzone magazínu. Boli to príchody moderátorov, aj keď Jay sa viac menej vždy len pozeral, takže to boli skôr moje príchody, ale teraz ich máme v kope a môžete si ich všetky vychutnať, takže poďte na to. Limuzinka dobrá. Chádza 500 koní. 500 dverí, ako vidím. Jay, otvoríš mi dvere? Ešte neviem, budeš dobrý? Biele Vianoce. Musím to brzdiť v tejto zime. Koho to vezieme? Chám sa, poďme, vytáhne. Zaberdunčo. Nevládzem. Makaj, dostaj mi slaninu. Toto bol najlepší príchod ever. Ja makám ako otrok, ty sa robíš ako pán. Ako pán. Máme tam slona. Čo viac? Áno, dámy a páni, šokujúce odhalenie exkluzívne iba v Godzone magazíne. Tento motorkár nie je Ivo. Ivo je iba ten človek, ktorý si na konci zloží helmu. A Ivo má prvýkrát svojho dublera. Áno, písal sa rok 2000 a Slovensko súžovali povodne. Ináč toto je môj sen, ja som strašne dlho chcel urobiť príchod v člne, povodne na váhu, toto je Hron. Hron, ktorý ma pereje, ako môžete za chvíľku vidieť. Áno, tieto. Voda bola až po členky. Nebezpečné, strašné. Padla sa nám, búchali o kamene. Ináč prvýkrát nás voda zaviedla asi 400 metrov ďalej a nevedeli sme ako zastaviť, tak sme sa len chytili takých stromov, čo viseli. Áno, áno, áno. A tu na Ivo len tak líska tú vodu, len tak ju hladká tým pádom. Zohýbala sa. A tu starý pán Jay. Písal sa rok 1945, už bolo po vojne. Áno, už bolo po vojne. Ešte, že mali namontovaný centrál toho tanku. Na T-34. Ivo, ty si natankoval? A toto je highlight našich príchodov. Ako to Ivo skomentoval? Chlapec, ktorý bol uzdravený z nevyliečiteľnej choroby. A toto je jeho príbeh. Sfilmoval to Rosamunde Pilcherová. Koniec.
Stop. Milí priatelia, tento novoročný magazín je naozaj špeciálny a jednou z jeho špecialít je aj to, čo za malú chvíľku uvidíte. Mňa a Iva ľudia berú často ako tých bláznivých a uletených moderátorov, lenže aj my máme svoju úprimnú a serióznu stránku. A dnes vám chceme povedať o tom, ako sme sa dostali k Pánu Bohu. Takže toto sú naše príbehy. Môj príbeh sa začína jedného sichravého decembrového popoludňa pred 26 rokmi, kedy som sa narodil. A ak preskočíme nejaké tie základné pasáže, keď som bol malý a učil som sa jesť a chodiť po dvoch nohách, tak sa dostaneme do bodu nejakej puberty, kedy som začal žiť nejaký spoločenský život, začal som si uvedomovať, že je dobre mať kamarátov. Začnem tak klasicky, ale je to naozaj môj príbeh. Takže vyrastal som v tradičnej katolíckej rodine, rodičia nás od začiatku vodili do kostola, na sviatky sme chodili tiež. Bežnou súčasťou bolo to, že sme sa doma modlili, že sa rodičia za nás modlili v jazykoch a podobne. A neskôr, keď som prišiel do puberty, tak som si našiel partiu, možno ako každý, hej, začali sme žiť také tie piatkové večery a vždy, keď sme išli v pondelok do školy, tak sme sa tešili už len, kedy príde ten piatok a kedy si budeme môcť konečne vypiť. A tieto veci ohľadom kostola, kresťanstva a toho, v čom sme vyrastali ako deti, som v podstate nejak neriešil, hej, že kostol bol pre mňa nejaké také miesto pre starých ľudí a pre babky a to bolo tak všetko, hej, vôbec som to nejak neriešil. A som bol vždy taký človek, že som chcel mať veľa kamarátov a robil som kopec veci. A hral som futbal, basketbal, hral som na gitare, chodil som do kostola, chodil som vonku a na všetkých týchto miestach som sa snažil nejako sa skamaracovať s ľuďmi. A keďže naši ma viedli od malička k viere, tak mi prišlo veľmi prirodzené byť každú nedeľu v kostole, byť potom každý piatok neskôr sme chodili do kostola. Ale zároveň mi prišla ako prirodzená súčasť života aj to, že som postupne začal v piatky po tom kostole chodiť večer s kamarátmi vonku a tam to už nebolo také sväté. A tam sme robili asi všetky tie veci, ktoré robia tínedžeri po celom svete, že sme experimentovali s alkoholom a s marihuanou a s cigaretami a kto zbalil krajšie dievča, tak bol frajer väčší a podobne. Jeden deň sme kráčali s partiou po Sliači a stretol som Jula, ktorého som predtým poznal z detského tábora, v ktorom som bol, keď som ho mali. A Julo ma pozval na ich stretka, ktoré robili vo Zvolene. Bola tam vtedy moja partia, takže som to tak uhral a samozrejme som na tie stretka neprišiel, pretože som si predstavoval nejaké nudné protialkoholické stretnutia, kde všetci sedia do kruhu na stoličkách a rozprávajú sa medzi sebou. No a potom som sa neskôr dozvedel, že tam chodí jeden môj kamarát, jeden môj spolužiak. A on bol vtedy v tom čase pre mňa taký, povedal by som, že týpek, hej. Bol taký zaujímavý typ, vôbec nebol nudný a bol taký bláznivý. A tak som si povedal, že keď tam on chodí, no tak to asi za niečo musí stať, hej. A tak som sa rozhodol, že tam jeden čas proste skočím a pozriem sa, že ako to tam vyzerá. A vlastne s týmto filozofiou som prežil vlastne strednú školu a potom keď som išiel na vysokú, tak prvý ročník to stále takto fungovalo. Akurát sa v Bratislave na vysokej škole otvorila tá možnosť tých zlých vecí, pretože sa tam otvorili rôzne nové možnosti v tomto smere a tak som si žil stále tento vyrovnaný život a mal pocit, že všetko je tak, ako má byť. A potom na konci prvého ročníka v lete som sa dostal na jednu evangelizáciu, ktorú robilo spoločenstvo pri Dome svätého Martina. Zavolal ma tam kamoš, ktorý o mne vedel, že hrám na tej gitare a že poznám kopec kresťanských piesní. A oni do takého malého týmu potrebovali práve niekoho, kto hrá na gitare. A ja som si povedal, že však tam idem, že však som dobrý chlapec a je mi to blízke, mám to rád, mám rád hudbu a všetky tieto veci. A bral som to ako príležitosť zase spoznať nových ľudí a zažiť nové veci. Tak videl som na nich, že majú niečo viac, že sa vedia zabávať bez alkoholu, samozrejme to nebola jediná vec, ktorú som na nich videl, ale že majú niečo viac. Hovorili o Bohu takým spôsobom, akým som to dovtedy nepočul. Hovorili o ňom, že Boh je živý, že chce mať s tebou vzťah, že mu na tebe záleží, že ťa miluje a podobne. A veľmi, veľmi sa ma to dotklo, veľmi sa mi to páčilo, ako to hovorili a ako sa modlili tam spolu. Na tom malom stretku som sa takisto prvýkrát stretol aj s chválami a bolo pre mňa veľmi šokujúce, keď som videl prvýkrát modlitbu chvál, hej. A zároveň som ľuďom závidel slobodu, ktorú majú, pretože som videl, ako dvíhajú ruky, ako sa modlia na hlas, ako spievajú piesne, ako tancujú. A všetky tieto veci boli síce pre mňa čudné, ale napriek tomu som tak v sebe vnútri začal po nich túžiť.
A veľmi som nevedel, akože o čo tam pôjde. Ja som vedel, alebo poznal som tie všetky tie príbehy z Biblie, vedel som, kto je Boh. Všetko som to 10 krát počul a možno práve to bolo až také zlé, že mal som pocit, že to všetko viem a že už nič nepotrebujem, nejaké žiadne nové informácie alebo čokoľvek. Ale napriek tomu som, to čo sa tam robilo, bolo pre mňa v niečom nové. A ľudia tam hovorili o nejakom vtedy pre mňa neznámom osobnom vzťahu s Ježišom a hovorili sme, alebo ľudia z môjho tímu na uliciach hovorili do mikrofónu veci, ktoré boli veľmi osobné a veľmi atraktívne. No a raz ma zavolali na jednu chatu a bola tam taká výzva na odovzdanie života Ježišovi. No a vtedy na tej chate to prišlo. Tak ako som celý ten čas túžil po tej slobode, tak som si povedal, že teraz je príležitosť, boli zasnuté svetlá, zavrel som oči, povedal som si, že nezáleží mi na tom, čo si ľudia okolo mňa myslia, bože, chcem to s tebou skúsiť, ak je to, čo hovoria o tebe pravda, ak si živý, ak chceš mať v tomom vzťah, tak proste dávam ti v tejto chvíli svoj život a chcem to deklarovať tým, že sa postavím, dvihnem svoje ruky k tebe a idem na to. A tak som sa v jednom momente nadýchol, postavil som sa z tej stoličky, kde som bol a vtedy to prišlo. Je to ťažké opísať, asi to hovorí veľa ľudí, možno si to veľakrát počuli, ale je to naozaj ťažké opísať, stalo sa niečo nadprirodzené. A ja si pamätám jeden moment, kedy sa to asi po mne nejakým spôsobom zlomilo. Keď som stál, ťažko sa to opisuje, ale som stál na námestí a hral som na tú gitaru a Peťo Lipták hovorí vo svojom svedectve takú vetu, že vedel, že vie, že vie. A vtedy som aj ja vedel, že viem, že viem, že Ježiš je reálny. A vlastne celý ten zvyšok tej evangelizácie a potom aj ďalej, ako pokračoval môj život, tak to, o čom som dovtedy počúval, že je nejako možné, že je možný nejaký vzťah s Ježišom, som začal reálne zažívať. Že začal to byť pre mňa niekto živý a Ježiš Kristus prestal byť len nejaké meno a začalo to byť osoba v mojom živote, ktorá je reálne blízka a reálne môže zasahovať do môjho života, môžeme spolu komunikovať a všetky tie veci. A vtipné bolo možno to, že môj život sa nezmenil nejako takto z dňa na deň a všetky tie zlé veci sa zavreli a ja som už žil svätý život, ale bol to proces a ja som až len nejakým spôsobom postupne vypustil zo života alkohol a prestal sa vlastne stýkať s ľuďmi, ktorí žili nejaký takýto piatkový lifestyle naplno. A cítil som veľkú ľútosť a bolo mi to ľúto a cítil som neopísateľne Božiu lásku. Takže som tam plakal, až kým som sa celý nevyplakal a naozaj od toho dňa teda datujem, môžem to tak povedať, ten čas, kedy sa ma Boh dotkol a kedy mi tak radikálne zmenil život. A teraz mi to nielen došlo, ale naozaj som to začal žiť a začal cítiť a začal v tom fungovať a pochopil som, že keď Boh poslal svojho syna Ježiša na kríž a on zomrel za moje hriechy, vstal z mŕtvych, tak mi naozaj daroval nový život a daroval mi zmysel života. A keď som mu odovzdal svoj život a keď som sa rozhodol pre ňo a povedal som, že dobre, ja to s tebou skúsim, tak on to naozaj spravil reálne v tom nadprirodzenom zážitku, ktorý som zažil. Čiže dostal som zmysel života. Priatelia, natáčanie Gádzom magazínu je vzrušujúce rýchle. Presne také ako jazda s Ivanom Petrom. Niekedy nám veci vyjdú a môže sa stať, že niekedy nám niečo nevyjde. Ale toto tu nám vyšlo. No dobre na tom je to, že náš kameraman a režisér v jednej osobe Peťo má svoju kameru stále zapnutú. A tak všetky momenty, či tie podarené alebo menej podarené, ostávajú nahraté. A kompiláciu tých najlepších z nich si teraz môžete vychutnať. Oh yeah! Dobre, takže vy sa môžete pomaly dávať do svojich tímov, my ešte s Jojom nakrútime niečo do Gazol magazínu a potom vás odštartujeme a môžete ísť, OK? Ale tvárte sa tak, že je tu taký akože ruch nejaký tvorivý, hej? A niekto by tu mohol byť tu rozprávať to, čo ty si teraz rozprávať, by niekto mohol akože ešte povedať. Dobre. Máš tú mušku. Tento Boží hlas môžem začuť tak, ja to asi dneska nenatočím. Odmietam ísť za ďalšími ľuďmi, nech to robí Jay! Super. Poprvé
ty do kopca, vieš? No. Dobre, začíname od 5. No, rýchlejšie, poď, rýchlejšie. Ja to sa nedá takto pomaly behať. Povedať niečo neslušné. Nevhodné. Nie neslušné. Nevhodné. Nie, budem pokračovať. Teraz sa ideme pozrieť, kde sa nachádza druhý moderátor Jay Hudáček. Podľa mojich informácií, toto je dievčenská šatňa, podľa mojich informácií Jay spí. Takže musíme byť ticho. Jay Hudáček nespí. Mal som zlé informácie, on nespí. Len na túto tému. Poviem to ja. A nie, ja to prosím. Dobre, dobre. Ja to zhľadnem. Domori. Takže Adam svedstvo. Čau. Predošlých záberov oku pozorného diváka určite neunikla aj celá koncepcia Gádzom magazínu. Počas celého roka sme vám prinášali naozaj zábavné a dobrodružné príchody moderátorov, ako aj exkluzívnu rubriku Ivo a Jay predstavujú. Je to tak, Jay? Tak, ako hovoríš, Ivko. Takisto sme vám prinášali rôzne vyučovania na zaujímavé témy, skvelých hostí a v neposlednom rade svedectvá, z ktorých ste nám mnohí písali, že ste naozaj povzbudení, z čoho sme my v Gádzom magazíne veľmi radi. Žiadnej relácii nechýbal ani videoklip. A keďže tradíciu sa nechystáme porušiť ani teraz, jeden vám prinášame. Ak sa pýtate, prečo mám tento modrý obuvák, je to preto, že môžem. Timothy, ideš. Ahojte, my sme kapela Timothy. Pieseň Jednoducho s tebou sme nahrali pre Godzone Acoustic. Zažívať s tebou sa chcem smiať, dýchať, slobodne ti tancovať v duchu a pravde srdcom ťa uctievať, na tvojom slove stáť s tebou, to nie je zložité, veď kto ťa hľadá, ten nájde. Ja vedľa teba deň čo deň byť, jednoducho stále chcem, jednoducho s tebou, jedným duchom s tebou, prvou láskou milovať ťa chcem. Jedno ducho s tebou, jedným duchom s tebou, prvou láskou milovať ťa chcem. Slobodne ti tancovať duchu a pravde, srdcom ťa uctievať, na tvojom slove stáť s tebou, to nie je zložité, kto ťa hľadá, ten nájde. Ja vedľa teba deň čo deň byť, jednoducho stále chcem, jednoducho s tebou, jedným duchom s tebou.
prvou láskou milovať ťa chcem. Jedno ducho s tebou, jedným duchom s tebou, prvou láskou milovať ťa chcem. Áno, môj Boh, môj Boh, hovorím ti áno. Môj Boh, môj Boh, hovorím ti áno. Máme tu súťaž! Priatelia, minulý rok sme sa vás pýtali na to, koľko kapiel hralo na celoslovenskom zvolaní. Prišlo nám naozaj veľa odpovedí a v tejto chvíli vyžrebujeme jedného z vás, ktorý vyhrá 20-eurovú poukážku na nákup v Gazon Shope. Takže Jay, poprosím ťa žrebovanie. Si pripravený, Ivan? Som pripravený. Ideme na to. Hua! A mám to tu. A výhercom sa stáva Terézia Vorčáková. Tereska, gratulujeme, vyhrávaš 20-eurovú poukážku na nákup v Gazon Shope. Priatelia, aj v novom roku pre vás máme súťaž s novou otázkou. Tentokrát veľmi jednoduchou a zároveň veľmi dôležitou. Napíšte nám na známu adresu tv@gazon.sk to, čo sa vám minulý rok v našom Gazon magazíne najviac páčilo. Zivom sa tešíme na vaše odpovede a teraz sa už pomaly lúčime. A rozlúčime sa s vami našim novoročným ohňostrojom. Priatelia, prajeme vám veľa požehnania a v novom Gazon magazíne sa vidíme o mesiac. Čaute. Jay, pozdrav sa. Dovidenia. Ideme na to. Vyťahni to.